Ďakujeme pekne. Mňa by zaujímalo, ako dlho sa venuješ hre na klavíri? 5 rokov. 5 rokov, to je pekná doba. A prečo si sa rozhodla práve pre tento hudobný nástroj? Veľmi sa mi páči jeho zvuk a som rada na ňom hrám. Ďakujeme pekne a teraz poprosím našich porotcov, aby zhodnotili toto vystúpenie. A mne sa páči zvuk piana, ja ho spožňujem, si mi uľahodila, ďakujem krásne a musím ti povedať, že svedčí ti to naozaj za tým klavírom a podľa mňa máš veľký talent, držím palce ďalej v tvorbe. Ďakujem. Tiež som mal tú česť s klavírom na konzervatóriu trochu a moja profesorka by sa veľmi potešila určite počúvaním tvojho songu, než toho môjho. Dynamika, rytmika, super, perfektné to bolo. Ďakujem. Ja keď som bol malý, tak ma ťahali od klavíra, lebo ja som si vytváral na tom také svoje predstavy, že basové tóny boli medvede a tanky a lietadla, a vrchné tóny boli, ja neviem, vtáčiky, karkulka a tak. A vždy sa to potom nejak zomlelo a bola z toho strašná mela po celej klaviatúre, čiže mňa od klavíra ťahali. Ja osobne, a dostal som vtedy takú jednu víziu od jedného nášho známeho, že mám strašne veľa energie a že raz budem vedieť lietať. Takže teraz sa mi to práve vďaka tebe podarilo. Bol to úplne taký prelet ponad také kľudný oceán, krásne to bolo naozaj. Ďakujem. Gratulujem. Ďakujeme pekne.